Ahoj, mám tu topanočky Protetika Barefoot model, takže takto topanočky vyzerajú zo spodu. Majú anatomicky tvárovanú špičku na dlhý prvý prstík alebo aj prvé dva prstíky. Sú vhodné aj na užšie členky, takže celkom sa dajú dobre dotiahnuť. Petička je taká normálna, možno aj mierne užšia, že to zvládne, a teda normálna nôžka určite bude vyhovovať do tejto topanočky. Zvršok je kožený, takže takáto je štruktúra kože a takáto koža je zvnútra. Topánky sú lepené. Tá podrážka je hrubá, alebo vysoká, hrubá 5 mm. Je v oblasti prstíkov mekučká. Takto sa dá ohýbať. Ten materiál je taký hutnejší oproti DD Stepu, čo mi príde proste vhodnejšie aj na teda tvrdšie mästské povrchy. Takto stielka je rovná. Na povrchu stielky je vrstvička kože, inak je taká, neviem, penová, zo spodu síce netkaná textília, z vrchu koža. Je tak zvláštne tvarovaná, že keď ju vložíte do topánky, tak vlastne podporuje klembu. Sice je rovná, takže je to taký akoby trošku zavadzajúce, že barefoot. Skôr mi to príde ako alternatíva barefoot. Tá alternatíva aj kvôli tomu, že Protetika dáva pevnú petu do topánočky, takže za mňa je to skôr taký prechod alebo upravený barefoot, tak aby vyhovoval zákazníkom, ktorí potrebujú podporu klenby, pevnejšiu petu. Ináč sú topánočky fakt krásne. Zapínajú sa na dva suché zipsy, vedia sa celkom pekne upraviť aj na mierne vyšší priehlavok, ale naozaj len veľmi mierne. Veľmi pekne sedia detičkám na tých nožičkách. Nie sú robustné, nie sú veľké, takže kľudne, ak sa vám páčia, môžete nakúpiť.